nachádzame sa vo vojenskom objekte na Záhori a nechápeme, čo tu robíme, pretože nás sem pozval Renault Trax a top speed nákladiaky nerobí, aspoň zatiaľ. Máme si tu vyskúšať nejakú práčku, tak poďme na to. Ako vidíte, práčka je dakarský špeciál Renault týmu MKR Technology. Má 1050 koní, 4700 Nm a 8900 kg. Ale ešte stále nechápeme, prečo ho volajú práčka. Ideme na to. Mám tu limiter na 138. Čo skoro sme ale pochopili, prečo ho volajú práčka. Miestami sme šli aj viac ako 100 km za hodinu po týchto nerovných cestách. A občas to aj bolelo. Radšej nič nehovorím, lebo si vybijem zuby! Dobre! Blázni v tom jazde aj niekoľko hodín, v kuse. A ja mám po pár minútach dosť. Ja som mu povedal, že nech ide s vami plné bomby, že tam máte kamery, že nech si to užijete. Sme si to užili.